Ja. Je nedela ráno, Čo skoro máme 1. maj, pôjdeme štrajkovať. Nedela ráno, ako sami vidíte, práve čiastočne vyspatý a dobitými baterkami po náročnom víkende sa priamo spod Tatier ozýva všetkých do klubu za rampami v Novom meste nad Váhom, do klubu, ktorý budúci piatok premenujeme a premalujeme na klub hore nohami. Došlo. Takže tešíme sa na Mareka, tešíme sa na celý personál. Tu je zima, je tu. Tešíme sa na Mareka, tešíme sa na personál. A už teraz vás upozorňujem, že pokiaľ prídete, zažijete to, čo ste zažili naposledy, lebo naposledy to bola strašná žúra. A my sme sa rozhodli, že latku ešte zvýšime a zdvihneme vyššie. No, takže si nezabudni poznačiť, koľkateho je piatok. Keď pondelok je prvého, tak logicky piatok je piatého. Tešíme sa. Chcem ťa tam vidieť a au!